Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Neskorá jeseň a začiatok zimy v našom podnebnom pásme dáva už menej príležitostí na prechádzku lesom. Ochladenie a zvýšená vlhkosť privedú do lesov už len tých najodolnejších. Po mrazíkoch však často nastáva oteplenie a to je príležitosť pre rast krásnych, polguľovite klenutých, žlto-pomarančových plodníc plamienky zimnej, latinsky Flammulina velutipes. Vzhľadom na obdobie výskytu je táto huba ťažko zameniteľná aj pre svoj zamatovo plstnatý, dutý, niekedy až tmavohnedý hlúbik. Plodnice potešia hubárov práve v období, kedy už sotva nájdu iné chutné druhy húb. Hľadajú sa ľahko, rastú zvyčajne v malých i väčších trsoch, na pňoch alebo živých kmeňoch listnatých stromov. Klobúk má 15 až 70 mm v priemere, najprv je takmer polguľovite klenutý, neskôr rozprestretý. Pokožka je hladká, holá, za vlhkého počasia alebo po daždi lepkavo slizká. Lupene sú 5 až 12 mm široké, riedke, brúškaté, pri hlúbiku voľne zaoblené. Najskôr sú krémové, neskôr okrovo-žlté. Dužina je tenko mäsitá, špinavo-belavá alebo krémová. Má miernu chuť a príjemnú slabú hubovú vôňu. V Japonsku plamienky aj pestujú a predávajú ich pod názvom enoki take. A chutný recept? Stačí nám miska plamienok, cibuľa, tuk, kyslá smotana, majoránka a soľ. Do opraženej nadrobno pokrájanej cibule pridáme klobúky plamienky nakrájané na pásiky. Po polhodine dusenia vo vlastnej šťave pridáme kyslú smotanu, varíme ešte asi 8 minút a ochutíme majoránkou. Podávame s chlebom alebo pečivom.